Dobrý, a je to tu. Už len pár hodín na starý rok môžeme beztrestne nakopať rozlúčiť sa s ním. Poviem vám, bol to dobrý rok. Všade sa síce o dušu krízovalo, ale svet predsa nie je len o prachoch a burzách. Boli aj pekné veci. Napríklad jedna krásna zajačica, čo mala úžasné štvorky, uši. Alebo tie vzrušujúce hony na malé modré králiky. Vďaka ním mám pekné modré chlpaté poťahy v aute. Ale aby som nehovoril len o sebe. Perfektné boli letné festivaly. Miestni občania isto doteraz so slzou v oku spomínajú na tie veľké žúrky. Alebo také Music One Awards. Tie boli také dobré, že ich okopírovali aj v tom Zlatom škorcovi, alebo čo to bolo za operenú ohavu. A to nehovorím o kope skvelej muziky, ktorú ma Music One za tento rok naložila. A veru bude nakladať aj ďalej. Je pred nami ďalší rok, určite ešte lepší ako tento. Všetkým vám želám ŠNR a PF 2010. Jedzte veľa mrkví a pozerajte Music One. Nech mám z čoho žiť.